Na tejto motorke nefunguje tachometer, čo má viacero výhod. Napríklad nemôžeš dostať pokutu za rýchlosť, lebo nikto netuší, koľkátkou si išiel. OK, asi to tak nebude úplne fungovať, tak to poďme radšej opraviť. Oldschoolový spôsob náhonu tachometra priamo z predného kolesa, tadiaľ to hore, cez toto lánko. A 32 rokov nemôžeš sa na to ani hnevať, že to prestalo ísť. Rukou to nepôjde, použijeme kľúč, povolujeme a teraz rukou. A tak to vyzerá. Vyzerá to, že vnútro sa urvalo, pravdepodobne zalomené a niekde spadnuté donútra. Povolíme aj spodok, takto kombinačkami a potom rukou. Teraz to treba dostať von z tohto držiaku. Nešlo to tak ľahko, ako by človek čakal, ale ničo by sme nezvládli. Teraz len prestrihnúť pásku, ktorá to držala a staré lánko ide von. Asistent samozrejme pomáha, dáva pozor. Takto vyzeralo to lánko. A to už nebudeme potrebovať. Berieme úplne nové lánko. No a ideme si povedať niečo k princípu toho náhonu tachometra. Takže takto vyzerá nové lánko a toto je na kolese takýto jazyček. To znamená, že ako náhle sa otáča koleso, tým rýchlejšie sa otáča jazyček, na ktorý je napojené lánko. A to lánko čím rýchlejšie sa otáča, tým rýchlejšie ti ukazuje tachometer. Veľmi jednoduchý oldschoolový princíp. Tuto asistent je z toho už trošku unavený. Nové lánko ideme natiahnuť. Teraz ho osadíme na jazyček. Tu už môžeš vidieť. Teraz sa to dotiahne najprv rukou, potom to budeme kombinačkami doťahovať. No a táto druhá strana, tak tá musí byť zasunutá do tachometra. Teraz ti skúsim ukázať, že kde. Do tejto dierky. Ako popravde ono to nie je také jednoduché, ten prístup je tam horší, hlavne nevidíš, kam to dávaš, ale niečo by sa nedalo zvládnuť. Takže to dotiahneme. No a pôjdeme prebehnúť motorku, dotiahneme ešte spodok. Poďme na to. Tak a môžeš vidieť, že tachometer funguje. Oh, yes. Počuješ ten zvuk tej motorky? To je extrémne návykové. Takže mám z toho radosť, že chyba bola len v lánku, lebo keď je pokazený tachometer, to nie je lacná záležitosť, to musíš objednať nový, prehadzovať to. Mám strašný úsmev na perách, to by si neveril, aký som spokojný teraz. 33 stupňov a nádherný slnečný deň a ty si ideš na takejto motorke. To mi vyplavujú všetky endorfíny pravdepodobne teraz. Všetky hormóny šťastia a radosti. Prichádzame na Slovnaft. Ide sa tankovať. Akože není zima dneska, tak ti poviem. To otvoríme. 100. Tam vidím hotdog. No a pozri, keď máš aplikáciu Slovnaft Move, tak tu máš kupóny a keď klikneš sem, hotdog maxi plus kofola za 3,99. Parádne kombo a môžeš si vybrať kofolu buď originál alebo 0. To už je na tebe. No a tu už ma môžeš vidieť, ako som si spokojne doniesol maxi hotdog a kofolu a idem si ho v kľude zjesť pred fresh cornerom. Ja som klasik, takže si dávam s horčicou, ale samozrejme môžeš si vybrať aj z iných omáčok. No a keď sa rád pozeráš ako jem, tak nezabudni sledovať.